Dorfkleine Reindeer. Halt mal. Jsem vás podcenil. Oh. Co to tu je? You need a red key! Brácho, nelakaj ma. Dobre, čiže sem potrebujeme červený kľúč. Zlatý kľúč! Som to jebal. Rudolf the Kleine Reindeer. Otvára sa to inakade? Či čo? Ešte k tady sme došli. Chalán, keby sa nebol tak pod tlakom. Musíme ísť takto. Die kleine Reindeer! Schnappt die Mützchen an! Dobre. Dobre, Hoši. Vidím, že ste čak. Tam spod tlakom. Ja som pod tlakom, ty kolad. Čo? Hop! Keby si nebola vôbec pod tlakom. Čo keby si nebola vôbec pod tlakom. Hoho. Up.
flickety flick, flickety flock. Co stało, a? Odpaliło panel. A! Zwierzę! Flickety flock, flickety flock. Chala, neviem čo si, ale prosím ťa nevstaň. Nikdy. Nikdy. Secretis. Ha? Nič. To čo bolo? Flick. To čo bolo? Co stało? Zagunčali dvere. A nic sa nestalo. Smetený som, húsky pásiem. Pa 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 pa. Niečo sa stalo. Neviem čo. Please don't. Intruder. A teraz by mohol niekto prezrieť ešte to secret, že kam potrebujem ten žltý kľúč. No nič.
to je. Pozor, ještě já jsem, no. To sme prišli. Odtiaľ to prišli všetci oni. Ten tam sa už nedá ísť. Chalán, teraz sa dobre zamotáme. Teraz sa dobre zamotáme. To bolo toto. Toto ma čung! Svinklo sem. A čo by to robilo? Hádzalo sem. Leda, že by chcelo, aby som išiel sem. A že tu nič není. Leda, že by tu boli žlté dvere! Keď to bolo žlté, že? Neviem ti povedať, tak to žlté. To nemožné, zatiaľ sme došli. Lift the fucking boulder. Čo si blázon? To bude asi takto. My sa tam vlastne mohli dostať kedykoľvek. Found the secret. Čo to kurva je? Tak toto je nice. Toto je nice. A som veľmi potešený. Ale počkaj, ešte tu sú nejaké veci. Tam, rob niečo. Secret? Ale nikam nevedú. Tak ja neviem, asi sme skončili. Čo bolo? Salto? Čo je? Some cases, bro, sme dostali. Jo,
baby, ale nechcem nič hovoriť, ale... Netuším kam ísť. Čože je fajn, že sme zablúdili. Z prvýkrát v živote som šťastný z toho, že som zablúdil, ale... A momentálne už fakt by som chcel nejaký východ. Going back right now. To je, že puf. Okay. Co dál? Je něco hore? Nějaký switch? Nějaký switch? No switch. No switch, no switch. Co tu vyzerá jedně také? Ha? Wow, to bylo pěkně náročné. Ty kokos. Papa kaka. Skrbi papa.